Ahojte ľudia. Takže pekný deň želáme. Dneska tu máme pre vás také technické okienko komunitného potravinového družstva. Ďalej len KPD, v skratke. Tak. No, Roman, ideme na to. Takže predstavíme si, ako funguje komunitné potravinové družstvo, lebo sa to pýtate dosť často v komentároch, vo všetkých komentároch. Ešte by som najskôr chcel poďakovať všetkým podporovateľom a sledujúcim, pretože sa udialo to, čo sme ani nečakali. Zavesili sme nejaké videjko, ktoré malo momentálne do dnešného dňa zhruba 23 000 zhliadnutí. Takže ďakujeme za takú vehementnú podporu na týchto všetkých sociálnych sieťach. No a čo sa dotazujete najčastejšie, tak je, ako bude fungovať komunitné potravinové družstvo. Takže vám to v rýchlosti, v skratke, ale efektívne vysvetlíme, aby ste mali poňatie, pretože nie každý tomu rozumie. Komunitné potravinové družstvo bude fungovať mimo systému. Mimo systému, kde sa nebudú platiť klasické dane ani DPH, aby ste tomu rozumeli. Je to uzavretá komunita. A v uzavretej komunite si určujeme podľa stanov, ktoré máme nadstavené, si určujeme priority, ako to má fungovať my. Takže ľudia sa nás teda často pýtajú, že ako to bude s členským, že prečo existuje členské ako poplatok do komunitného potravinového družstva, som chcel povedať, do komunistického, ale nie. No, takže poďme úplne na to po lopate, aby ste to pochopili. My nie sme obchod. Nemáme žiadnu predajňu, nemáme žiadne pokladne, nemáme ceny, ani nič nepredávame. Takto to u nás bude fungovať. A keďže nejde o predaj, nejde ani o klasické dane, ani o DPH, ako ich poznáte z obchodov, z klasických obchodov. Lenže aj komunita musí z niečoho fungovať. To je snáď jasné úplne každému. Čiže my tým, že budeme mať nejaké priestory, chladenie, sklad, doprava, technika, kompletná administratíva, tak tieto členské poplatky sú nevyhnutné. A práve na toto slúžia tie členské poplatky. Čiže vždy sa bude platiť členský poplatok ako vstupný a potom raz ročne. Nebude to vysoká suma, tým, že vlastne nebudeme patriť do systému, tak my ich naozaj skutočne potrebujeme. Lebo treba pochopiť, že fungovanie komunitného potravinového družstva by nebolo možné. Za žiadnych okolností. Vy tiež chodíte do práce, aby ste zarábali peniažky a komunitné potravinové družstvo musí fungovať takisto na svojom systéme. Členské je príspevok na chod celého družstva, aby vôbec mohlo existovať. To som teraz pred chvíľkou povedal. A druhá vec je kredit. Kredit je dobrovoľný vklad do družstva. Až z tohto kreditu vznikajú interné jednotky, ktoré sú len evidenciou tvojho podielu, na ktorý máš ty nárok. Keď prídeš do do komunitného potravinového družstva, tak zaplatíš členský poplatok a potom, keď budeš chcieť si vyberať svoj podiel, tak si vložíš kapitál. A na základe toho sa to bude volať, že sú to jednotky. Keď si berieš obživu z nášho výdajného skladu, tak vlastne v podstate nič nekupuješ. Berieš si len svoj podiel, ktorý si vložil do KPD, a do nášho teda celkového systému. Je to úplne jednoduché. V komunitnom potravinovom družstve tým pádom neexistuje žiadny nákup, predaj ani cenovky. Každý zodpovedá sám za seba. Koľko vložíš, v takom rozsahu vlastne čerpaš. Je to úplne jednoduché. A presne takto funguje férová komunita. Bez obchodníkov, bez sprostredkovateľov, bez skorumpovaného systému, ktorý ťa zdiera a robí z teba otroka. Toto treba pochopiť. Všetky komodity, ktoré sa budú nachádzať v družstve, nemusia vždy byť lacnejšie. My to aj netvrdíme, že to bude najlacnejšie.
ale vždy to bude lacnejšie ako v tom chemickom otravinovom laboratóriu, ale budete mať minimálne zdravšie, chutnejšie, vyrobené, vypestované rukami Slováka, také práve domáce a totálne bez akejkoľvek chémie. Toto treba pochopiť, že ideme budovať niečo pre celú komunitu všetkých Slovákov alebo všetkých ľudí žijúcich na Slovensku. Lebo máme tu aj menšiny, nie všetci sú Slováci. Hej, môžeme to takto rozprávať, že bude to patriť všetkým ľuďom žijúcich na Slovensku, ktorí tu pracujú a odvádzajú dane. Takže hlavná tá prosba na vás je, že čo aktuálne hľadáme, si zopakujeme a detailnejšie troška rozoberieme. Hľadáme priestor v Bratislave, chceme začať Bratislavou a postupne sa budeme rozširovať teda do ďalších častí Slovenska, ale nakoľko sme tuto z okolia obidvaja, tak aby sme sa mohli naplno tomu venovať, potrebujeme nejaký priestor v Bratislave od 25 m2, ktorý bude slúžiť na ten výdajný sklad vlastne. Môže to byť menší sklad alebo nejaký nebytový priestor, prevádzka v osobnom vlastníctve. Takže toto by bolo k výdajnému skladu. Po druhé, hľadáme nejakú spoluprácu s reštauráciou alebo reštauračným priestorom. Ideálne, aby bola plne vybavená kuchyňa, kde môžeme vlastne realizovať našu výrobu a naše výrobky, ktoré budú vlastne potom distribuované do toho skladu. Takže pokiaľ poznáte niekoho, kto má vlastnú reštiku a vie nám pomôcť týmto spôsobom, že si vyhradíme nejaký čas, kde môžeme stráviť v tej kuchyni vlastne, kde môžeme vyrábať tie naše výrobky, bolo by to úplne perfektné. Preto hľadáme aj profesionálnu kuchyňu, lebo všetky tie mäsové výrobky chceme držať v tej najvyššej kvalite a hlavne chceme vám to tam ukazovať, aby ste vedeli, ako sa to vyrába. A momentálne, čo nám asi najviac horí, je hľadáme programátora, ktorý nám vie vytvoriť stránku, ale nie cez šablóny, ako je napríklad WordPress, ale hľadáme šikovného chalana, lebo máme my určité špecifikácie, čo je členstvo, premenu tých jednotiek, výdaj tovaru a evidenciu vlastne našich zákazníkov. A naša myšlienka je vlastne taká, spraviť tie výdajné sklady plne automatizované, takže bude tam nadväzovať aj nejaké to otváranie dverí a musí to byť proste človek, ktorý to vie našiť na mieru, vlastne celú tú stránku. Takže ak poznáte naozaj niekoho v tomto okolí, Bratislavskom kraji, kto by nám vedel pomôcť už buď systémom vstúpi do tejto komunity, do tohoto členstva, alebo akýmkoľvek spôsobom, tak budeme radi za každý kontakt a určite sa s vami radi stretneme osobne. Ja by som ťa doplnil, Roman, lebo ešte treba poďakovať tým, ktorí sa prihlásili, lebo máme naozaj programátorov, prihlásili sa, ale bohužiaľ na platformách, ktoré my teda nechceme využívať, lebo nie sú vhodné práve pre to, čo Roman teraz povedal. My máme svoje špecifika, ktoré treba naprogramovať na mieru. Hej. Čiže ďakujeme všetkým, ktorí naozaj majú tú snahu nás podporiť tým, že vlastne nechcú za to ani peniaze. To je veľké akože wow v dnešnej dobe. Takže veľmi pekne ďakujeme. Určite sa nájdete v tomto videu, pretože toto je veľmi dôležité, že tieto signály dostávame, že sa množstvo ľudí hlási. A teraz poďme k tomu, že čo sa udialo. V poslednom videu, čo všetko sa udialo. Ozvalo sa nám z tých 22-23 tisíc videní, sa nám ozvalo neskutočné množstvo ľudí. Ľudí, ktorí vyjadrujú podporu, súhlasia s našou myšlienkou. Dokonca máme tu už prvé lastovičky v podobe farmárov od východu cez stredné Slovensko, ktorí sa k nám hlásia. Máme tu ľudí, ktorí chcú nejakým spôsobom, ešte nevieme akým, lebo sme sa nestretli so všetkými osobne, že chcú s nami spolupracovať. Takže za toto všetko veľká vďaka. Vidíme, že to má fakt obrovský význam a práve preto nahrávame aj toto video. A taká malá vsúka ešte, čo sa nevidí často, máme tam, to sú tisíce komentárov a ani jeden negatívny.
Mne z toho vychádza iba vlastne to, že vybrali sme sa asi dobrou cestou a naozaj budeme radi, keď sa nás spojí čo najviac ľudí a vytvoríme pre nás a pre naše deti niečo prospešné. Dobre si to povedal. Začneme od tých detí, pretože aj keď mnoho ľudí si to neuvedomuje, tak deti sú vždy budúcnosť. A tým spôsobom, ako sme už v predchádzajúcom videu komentovali túto celú situáciu, nemusíme sa k nej vracať, pretože vieme, ako to funguje, aká je obživa pre tie deti, ako sú krmené, ako sú vychovávané. Proste nesúhlasíme s tým, ako to dnes je celé nadstavené. Hej, vrátanie tej politickej scény, ale k politike sa v tomto seriáli vlastne nebudeme vôbec venovať, pretože my chceme, alebo teda aj budeme, ako to odprezentovávame, úplne mimo politiky, čiže mimo politického systému. Áno, máme to krásne urobené, všetko sa dá. Nemusíte nás ani nejakým spôsobom upozorňovať, čo je dobre, čo nie je dobre. Tento systém, ako vieme, že čo robíme, s Romanom sme sa na tom fakt akože dohodli do detailov. Vieme, čo chceme. Chcem vás ešte, jednu vec vám chceme takto oznámiť, a to je to, že strašne veľa vás v komentároch spomína, že pod koho patríme a či máme s niekým niečo spoločné a tieto veci, tak vám chceme povedať, že nie. Toto je čisto náš projekt. Pod nikoho nepatríme a tým pádom, keď pod nikoho nepatríme, tak nás nemôžete ani prirovnávať k nejakým, ako by som to povedal, horším variantám tejto myšlienky. No, ja by som hneď spomenul, musíme to spomenúť, nechcel som to, ale už 3 komentáre sa v podstate zobrazili s tým, že či patríme pod SPDR, nejaké družstvo rod a neviem, čo toto všetko má znamenať. My to nesledujeme a nechceme podnikov, ani nepatríme, ani nechceme podnikov patriť. Ako Roman povedal, my sme úplne samostatná jednotka, ideme úplne sami. Toto je naša vlastná myšlienka, že sme sa na tom dohodli a robíme to úplne od začiatku, od nuly. Čiže toto je tá priorita, čo sme chceli. Vlastne, že nikdy nikomu nebudeme patriť, ani nepatríme. Nikto toto neplatí, ideme sami. Hej, komunita vzniká, takže preto chceme do komunity čo najviacej ľudí, aby sem patrili všetci tí, ktorí si myslia, že táto myšlienka je fakt akože úžasná, tak nech sa k nám pridajú proste. Chcel by som ešte dodať, že veľa ľudí sa teda pýta na to, že družstvo, či bude nejak zhodnocovať financie a vlastne, že keď by chceli vstúpiť do družstva, že chcú investovať, akú časť, aký podiel a aké je zhodnocovanie ročne. Nie. Družstvo nefunguje na zhodnocovaní. Je to úplne jednoduché. Ja mám papiere práve preto pred sebou, aby som nevynechal žiadny bod. Nie, že my sa nevieme rozprávať, my budeme robiť videá aj také, že úplne že light, ale toto sú veci, ktoré nesmieme vynechať ani jedno slovíčko. Takže ja preto niektoré veci tu budem čítať, ako napríklad odpovede k tomuto komentáru, že komunitné potravinové družstvo je postavené ako členská komunita, ktorej cieľom je podpora lokálnych farmárov, pestovateľov, chovateľov, remeselníkov. Ďalej, podpora potravinovej sebestačnosti a zdravých, poctivých domácich potravín a bez chémie. Toto je priorita. Nejde o investičný projekt. Pozor, nemýlte si toto. Toto nie je investičný projekt. Toto nemá nič spoločné s nejakým zhodnocovaním financií. Hej? Čiže ani sa nemusíme o tom baviť. Toto jednoducho nie je investičný projekt. Tu sa nehrá na výnosy, na žiadne grafy, ani nejaké prázdne sľuby. My si ideme za tým cieľom, ktoré sme si s Romanom stanovili. A ja si myslím, že najväčšia pointa toho, že nechceme byť investičný projekt, je to, aby tie ceny mohli byť čo najdostupnejšie pre tých ľudí. Aho. Lebo ako náhle do toho začnú vstupovať rôzne skupiny a ideme vytvárať nejakú sieť obchodov, tak presne to sú tie peniaze, o čo sú predražené tie potraviny. Áno, to som spomínal vlastne, že ideme bez akýchkoľvek sprostredkovateľov a bez akejkoľvek tretej strany. Presne práve preto to vytvárame, aby boli, ako Roman povedal, najdostupnejšie ceny. Hej, aj keď tá kvalita
sa nedá porovnať, pretože u nás tá kvalita bude veľmi vysoká. Aj Roman spomína, že hľadáme napríklad kuchyňu alebo reštauráciu, ale to z toho dôvodu, že my chceme ukazovať vo videách, ako sa pripravujú tie výrobky, z čoho sú vyrábané a pozor, najdôležitejšie, aby ľudia vedeli, že je zachovaná maximálna čistota priestore, manipulácia s potravinami, maximálna hygiena. Toto sú také veci, na ktorých si budeme dávať extrémne záležať, lebo to bez tohto ani Roman nechce také konzumovať, ani ja by som nechcel konzumovať, že niekto mi len povie, že tu máme zdravé výrobky a dávajte to tam. Nie, takto to nebude fungovať. Všetko musí byť pod kontrolou a pod dozorom nás dvoch, čiže komunitného potravinového družstva a verím, že teda spoznáme ďalších ľudí, ktorí sa k nám pridajú a nebudeme hovoriť len nás dvoch, ale napríklad na budúce nás 4. No, takže chcem ešte dodať, že každý prispievateľ sa stáva súčasťou projektu a priamo sa podieľa na jeho raste a rozširovaní. Nie ako tichý alebo pasívny investor, ale ako podporovateľ a člen silnej, najzdravšej komunity na Slovensku. To si zapamätajte, pretože toto je veľmi dôležité slovo. Budujeme nielen obyčajnú komunitu, ale zároveň aj najzdravšiu komunitu na Slovensku. Takto sme sa zaviazali. Naše smerovanie naozaj musí vyústiť vo výstavbu alebo v budovanie nejakého veľkého holistického centra pomoci, ktoré naozaj bude nie že alternatívou, ako sa to dnes odprezentováva, pretože príroda nie je alternatíva, príroda je skutočná a príroda lieči. Dnes bohužiaľ vidíme už dnes je začiatok februára, 2 mesiace nám slniečko skoro vôbec nesvietilo. Ja už pociťujem, že mám také hlieny, aj hlas mám taký zastretý, lebo fakt akože za 2 mesiace, keď si zoberiete na Slovensku, teda my bývame pri Nových Zámkoch a 5 dní za tie 2 mesiace, čo som videl slnko. Takže aj toto všetko prispieva k tomu, že to holistické centrum sa musí nachádzať niekde, kde je celoročne aspoň 300 dní do roka slniečko, aby ľudia fakt si uvedomili, že čo to všetko znamená. A chcel by som dodať, že budúce témy vlastne nadväzujem na to, že budúce ďalšie témy, ktoré budú už onedlho, už budúci týždeň, tak sa budeme baviť o tom konkrétne, že prečo vzniká rakovina versus mäso, čo spôsobujú vakcíny a prečo je veľmi dôležitý vitamín D, čo sú to záporné jóny vo vzduchu a takéto veci. To sú témy, ktoré sú mimoriadne dôležité, ktoré súvisia s našim potravinovým, alebo teda komunitným potravinovým družstvom. To je nesmierne dôležité. Vrátanie slnka a prírody. Tak, ľudia, veľmi pekne ďakujeme, že ste s nami vydržali až do konca a čo? No a nič, tak budeme čakať na ďalšie odozvy, hlavne toho programátora, to je veľmi dôležité a priestory, takže táto myšlienka pokračuje, my budujeme, my robíme každý deň, vlastne v podstate každý deň na tom pracujeme, aby sa to niekde pretavilo do nejakého úspechu. Podpora je, tak nás skúste viacej podporiť, prezdieľajte naše videá, teda videjka, našu aktivitu, dávajte to ďalej, podsúvajte, zapojte do toho vlastnú rodinu, svojich blízkych známych, proste potrebujeme sa dostať. Aj prípadne, keď viete naozaj o nejakých farmároch alebo poľnohospodároch, ktorí to robia dobre a poctivo, tak dajte nám o nich vedieť. Ja by som ešte dodal jednu veľmi dôležitú vec, že do podcastu radi privítame v podcaste farmárov, výrobcov, pestovateľov, chovateľov. Ľudia, poďme na to. Nečakajte, my potrebujeme ako to rozbehnúť, nabombovať to a vôbec sa nemusíte ničoho obávať. My vás pekne povedieme, vysvetlíme vám, ako to všetko bude celé fungovať a budúci podcast už tu nemusíme sedieť len my dvaja, ale už tu môžeme sedieť 4. A naozaj ako farmári, ktorí majú domáce výrobky, bez chémie. A toto chceme všetci. Tak. Takže pekný deň, ďakujem. Aj vám pekný deň.